a ja umrę, pochowajcie na... To ako si bola spravit? Normálne. Iveta, vieš, čo ťa dočuje môj manžel? Zabije ma. Marcela, upokoj sa, čo kričíš? Ako nemôžem kričiť, že ty si ma predala? Ty si hlúpa, veď na jednu noc si užiješ a budeme mať tisícku. Prečo ja? A prečo nie ty? No lebo on chce teba. Jak on ma chce ľúbiť, to on ma nevidel. Ukázala som mu fotku. Čo si Romalna? Ja nejedem, čo si Romalna, moje fotku ukazuješ. Neboj sa, nič čo mi spravím. Cudzom ľuďom moje fotku ukazuješ? Nekriž na mňa, lebo ťa pobijem tu na smrť. Ja si Romalna! Čo sa deje? To je kto? A to není ten, čo ma chce nasloviť. Neviem, chod to zistiť. Dobre. Kto je tam? Ako sa volá? Kto to môže byť? Hajzel! Ktorý ti čo nemáš šanci dostať rozprávať? Marcela, poznáš ho? Nie, Iveta, to je veľmi cudzí človek! Čo sa deje? Potrebujete pomoc? Počkajte! Ten človek sa duší! Čo? Iveta, ten človek sa duší! A čo teraz hľadáš? No, zase sa dusím! Hej! Počkaj, ja mu pomôžem! O chvíľu budete zachránení! Iveta, Dority, ty si ho zabila! Ja vrahyňa! Áno, ty vrahyňa! Počkaj! Ireko je mŕtvy! Pane Bože! Ale počkaj, dáme umelé dýchanie! To čo je? On je žije! On žije! Vy nie ste normálne! Vy ste ma zamračili! Pán zabíja toho ona! Čo to rozprávaš? Ty vychudnutá! A tancuj! Ty vychudnutá! Doľava! Doprava! Vyrovni sa! Iveta! On ťa zabije! No ticho! Bohom v pekle. Ty nie si dievča. Ty si pornohviezda. Hovoril som. To je pornohviezda.